Medzinárodná spoločensko-charitatívna organizácia Kiwanis si pripomína sté výročie. Aj Popradský klub si pri tejto príležitosti zaspomínal na históriu, no pozerá tiež do budúcnosti. Do svojich radov prijal nových členov a naďalej chce pomáhať deťom zlepšiť kvalitu ich života. Americká organizácia Kiwanis vznikla v Detroite pred 100 rokmi. Jej poslanie sa ujalo a rozrástla sa po celom svete. Dnes združuje v 80 krajinách okolo 600 tisíc členov. Kiwanis je tretia najväčšia organizácia v rámci sveta. Do projektu každý rok dáva cca 110 miliónov dolárov na pomoc deťom. K najznámejším aktivitám Kiwanisu patrí projekt Eliminate. Vyzbierané peniaze idú na očkovanie proti tetanu. Ďalej projekt Bábika, ktorý má za cieľ deťom vyčariť úsmev na tvári. To sú také najznámejšie celosvetové projekty. Samozrejme, že každý klub v každom štáte má ešte svoje vlastné projekty. Na Slovensku by som mohol spomenúť projekt Dorka, kde košický klub postavil a prevádzkuje tri detské domovy pre deti, ktoré sú osamelé alebo choré. Košický klub patrí k najstarším v rámci Slovenska a Českej republiky. Toho roku oslavuje 25. výročie. Tak aktivít máme my hodne. My sme iniciovali založenie klubu v Prešove, v Poprade, v Bratislave. Popradskí Kiwaniri sa stretávajú raz do mesiaca. V klube je 15 členov. Prijímanie členov Kiwanisu je u nás také trošku špecifické, to ako organizácia, že by sme brali každého. Je to v podstate, berieme ľudí, ktorí trošku aj niečo znamenajú v regióne, alebo niečo robia, vedia aj, majú také cítenie trošku. Naše heslo je pomáhať deťom, takže snažíme sa v rámci našich možností samozrejme. Prezident Popradského klubu v tento deň odovzdal svoju funkciu. Novým prezidentom sa stal Jozef Marhevka. Chcel by som pokračovať v toho, čo už je tu rozpracované, pomáhať deťom, handicapovaným osobám, takže aj my máme, bo chceme prispieť prostredníctvom dnešného toto stretnutia a kupovania, povedzme sviečok, chceme tak prispieť na financovanie stacionára v Poprade. V deň oslav prijal Popradský klub do svojich radov aj nových členov. Jedným z dvojice bol primátor mesta Poprad. Nebránil som sa tomu, lebo tí, ktorí sa máme dobre, tak je našou povinnosťou, by som povedal doslova, že by sme mali pomáhať. A tým, že som aj v tom postavení primátora mesta, tak chcem, aby sme pomáhali, aby sme išli príkladom. A na jeho rozhodnutí potom bude, či ostane aktívnym členom, alebo bude čestným členom našho Kiwanisu, lebo napríklad aj pán Bondra, hokejista popradský, je čestným členom Kiwanisu.